Ja neverím, že po 2 rokoch mám znova koňa. Dobré ránko, alebo skôr obed, keďže už bude nejaká tá 1 hodina. My sme sa za Astridkou akurát obliekli. Áno, povedz. Obliekli sme sa, nachystali, čakáme na odvoz a vyrážame na kone, keďže dneska je veľký deň, ako ste už z názvu mohli vydedukovať. A čo, ideme, Astridka? Zobrať nášho koníka. Ideme privítať nášho koníka. Ideme vám teraz spolu ukázať, aké máme nachystané veci už na chodbe pre Proxy. Poď. No čo? Ty ideš do spálne? No dobre, tak ja idem ukázať tie veci. Takže tu máme nachystanú už tašku s vecami. Vlastne neviem ani, či som vám to ukazovala, myslím si, že na Instagrame, hej. Tu máme podsedlovku. Jednu tmavomodrú, tuto máme podsedlovku druhú, túto svetlomodrú z Krameru. No a tuto už máme novú ohlávočku, taktiež máme tuto vodítko, máme tu podbrušák, máme tam solný list, nejaké čistenie, tuto je ušanke k podsedlovke, no a túto celú tašku berieme teda teraz na kone a niekde tam tomu nájdeme miesto, dúfam. Tu má taktiež Astridka zbalený batúštek, pretože potom z koní ona pôjde k babke, ja tam ešte pobudnem chvíľku. Takže tu mám batoh, tu sú veci a pôjdeme. Tu je môj outfit, dala som si takéto tričko, dala som si oprané rajtky, keď už, tak už. Podkolienky a perka si prezujem ešte na koňoch. Astrid sa ešte občerstvuje pred cestou a oceňuje moju prácu, moje vysávanie dnešné. Hej. No. My sme už vyrazili, sme na ceste. Astridka sa opäť občerstvuje, zasa papa banán. Už na chodbe sa občerstvovala, jedla piškoty. A tuto máme obaločku už. Obaločku, na ktorú Ocko napísal brutálny tento odkaz, že je na kvon. Takže ideme na to. Sadni. Dobrý deň. Dobrý deň. Poď. Ale to je zlaté. To je zlaté. Dojde vpredu. Možno ide. Poď. Tak, to je ono. Je tu nejaké veľa zvierat okolo teba, nie? Ale ona akože nejde, ona si sedí Nie, a ona je sa taká. robí, čo sa... Sa trháš trávičku? Áno. Je tam koník? Je tam náš koník? Áno. Je tam náš koník. To je Proxy. No, áno, tá farba, že? Ty farby tu máš na tomto noví. To máš teraz panička. Inú zbierku šlajkov. Čo sa ťa boja? Čo ona dupla, alebo čo nie? Už teraz jaká... Ona aj tak chodí. Áno, áno. Proxy už vyvaraná v novom prostredí. Myslím, že barvy sú bude kavoška. Ja si tiež myslím. Hneď som ich videla spolu. No ale keby sa Barbie naučila trošku... Mám ich nechať? Aha, neurobá, ona aj neurobi nič. Čo Proxy nič nespraví.
popredvádzala sa tu pred koňmi, poprechádzala sa tu pred nimi, takže akože vyzerá, že sa jej to páči, čo som veľmi rada. A uvidíme, aké budú nasledujúce dni. Ja vám to budem všetko vlogovať, takže nezabudnite dať odber na môj YouTube. Ale ešte nekončíme. Dneska vám ešte povlogujem nejaký ten čas, ktorý tu strávim, pretože pôjdem ešte zbierať bobky a tak ďalej, takže ešte nás tu dneska spolu uvidíte. Ja som momentálne pred pár minútami hodila na Instagram príspevok o tom, že teda máme novú členku našej rodinky. A úplne sa mi tisnú slzy do očí. Ja neverím, že po 2 rokoch mám znova koňa. Pretože presne v tejto kruhovke som sa naposledy lúčila s Gorom a teraz mi to úplne príde nereálne, že tu mám že tu mám ju. Ako vidíte, takto nezvládam úplne bez emócií, takže ma ospravedlňte a som strašne dojatá. Išla som sa niečím rozptýliť a čím sa lepšie rozptýliť ako bobkami. Takže ideme zbierať bobky a tuto Kališka mi ide robiť spoločnosť. Vyzerá to tak. Trošku sa nám rozpršalo, pretože prišiel nejaký búrkový mrak a z mojej ofiny bude teraz niečo veľmi ulizané a pôjdeme schovať proxy, pretože dosť prší. Ideme ju zobrať, pretože už sa celkom rozpršalo a nechceme, aby sa nám roztopila, že jo. Ajoj, poď, máš tam papinko nachystané. Že toto je tak ľahko chyteľný kôň, teda ľahko ho chytíte, chápete? Proste ľahko sa dá chytiť táto kobila. A teraz ideme. Kuk! Tuto ju dáme do jej nového príbytku dočasného. Uvidíme ešte, že kde bude potom. Vítaj doma. Počkaj. Pozri, tam máš papko. Tu mám papinko, takže ona sa už do toho pustila. Ja idem zavrieť trošku a dáme jej ešte dole ohlávku. Tu má aj suseda. Ahoj. Môžem ti dať dole ohlávečku, aby ti nezavadzala. Tak. Počkaj. Si kúka. Proxy už je zapísaná, tuto v zozname. Proxima má tu, kedy bola očkovaná, kedy mala kopyta robené. No a tuto už som jej práve uvoľnila vešiačik na úzdečku. Možno to ešte prehodím, lebo to tu má tak veľmi z kraja, uvidíme. Tuto má svoju úzdečku už danú. A sedlo má zatiaľ tu. Ešte na ňom nemám ani podbrušak, ani nič. Ten má nový, takže to potom nejako dáme dokopy. No a tu mám ešte moju tašku, ktorú musíme niekde spratať. Tu mám čistenie hodené na rajtkách. To teda veru neviem, ako sa stalo. Za to sa veľmi ospravedlňujem. Tak toto je lepšie. A uvidíme, kam ešte dáme toto. No a teraz tu takáto zmoknutá. Nemám tu tričko na prezlečenie. Pozrite sa na to. Čakám na Meli, pretože Meli prišla teraz z dvojtýždňovej praxe a chce sa pozrieť na Proximu. A keďže nám prší, tak to budem musieť prečkať. Nesú mi aspoň obed, keď už tričko nie, pretože sme zbierali bobky a takto som zmokla. Úplne ešte toto slniečko svieti. Ty si najčistejšia, Kalisia. Prišla Melisandra, takže je tu
Vrátila sa z praxe, kde bolo 2 týždne, takže nechodila so mnou na kone, flákala to a všetky bobky som musela zbierať iba ja. No ale prišla pozrieť proxy, takže ideme. Ideme pozrieť, už sa vedú z výbehu Baty a Bert a a už bola pozrieť proxy, že teda ako sa zabýva. Ahoj! Papáš sem, je dobré? Takže čo hovoríš na moju novú parťáčku? Úplne úžasná. Úžasná, skvelá. Patrí do rodiny. Ale hodí sa aj k tebe. No, hovor. No, ty si nádherná. Počkaj, lebo idú kone. Zavriem ťa tú chvíľku. Koho? My nekupovali sol. Čo? Jakú sol? Áno. Sol? Tam išli kone, takže sme teraz museli trošku zavrieť. Hej, a tam má novú soľ, ktorú sme kúpovali, som ju tam nainštalovala, aj keď mala tam akože taký kúsok za tým. Aha, však tam je. Ale nevadí. Tam pozrela, že... Áno, máš tam soľ? Áno, tam budú kone. Za stenou budú kone. Dobre, takže tak, no. Môžeš mi stále pomáhať prepletať stopy. Budem pomáhať. To teraz budeme robiť 24/7, uvedomuješ si to. A videla si chvost? Pozri sa na jej chvost. Môžeme robiť parochne z toho chvosta. Ja som ju dneska začala česať a zlomila som už jeden zúbok na tom novom hrebení. Takže som sa na to vyprdla. Je chvost, chcem naspájať vlasy. No, budeme zapletať. Na krásnu hrivu. Ideme vyskúšať, čo povie na melónik uvítací. Ó! Ježiš! Nepluj! Na, tu máš. Daj si mňam mňam. Mňam mňam. Melónik. Ježiš. Ježiš. No ty si ako prasiatko čisté. Proxima a.k.a. prasiatko. Opatrili sme túto poničku, donesli Senko. Ešte musí vyzbierať všetko, aby nič nezostalo náhodou v táčkach. Však, aby nezasahovali kone do kruhovky, keď niekto robí s koňom v kruhovke. Vieš, to je zmysel. A čo si hovorila s tou vodou, má? Tak dobre, ale to je iba Barbara. Barbara! Má vodu, no tak čo? Tak ideme preč. Ideme. A je Proximka, vidíme sa zajtra. Zajtra som tu ako na koni. Všetko najlepšie. No, ty ešte vlastne máš sviatok. Ja už nie. Mám, lebo však... No, ja ti dám, počkaj. Výstup si. Okay. Takže my práve odchádzame od Proximy. Zajtra sme tam znova. Ďakujeme, že ste si pozreli toto videjko. Berte to ako comeback Equikatarzy kanálu, takže očakávajte ďalšie vlogiky. Dúha! Dúha! Pozrite, to je znamenie. Zajtra my zase ideme, ukončíme tento vlogik. Napíšte mi do komentára, či sa vám páči moja nová kobylka a čo na ňu hovoríte. A teším sa na vás pri ďalších videách, pretože sľubujem, že koniarská stránka mňa je späť a keďže mám kobylu, tak tie videá budú vychádzať častejšie a budeme chodiť na prechádzky a jazdiť a bude to fakt super, takže teším sa, majte sa krásne. Bye!